Rolling začíname tak, že si dáme roller pod lítkový sval, nadvihneme zadok a rolujeme sa od kolena a smerom až po achilovku. Zopakujeme to nejakých 8 až 10 krát. Zase môžeme vyrotovať chodidlo, respektíve tú celú končatinu smerom dovnútra, takisto smerom von. Keď máme, presunieme sa na hamstring, to isté až smerom k zadku, a po koleno. Či nie ideme pod koleno. Dokončíme hamstring, sadneme si na zadok, nakloním sa na tú ľavú stranu, vyložím nohu a odtiaľto sa pohybujem smerom dolu a hore. Po chrbát, naspäť. Takisto 8-10 opakovaní. Keď máme jednu končatinu, tak prechádzame na druhú, ale v rámci toho rollingu ešte si prejdeme predný stehenný sval. Znamená, že jednu nohu si vyložím, a pohybujem sa od kolena smerom dozadu. Takisto 8 až 10 krát. Prejdeme si predné stehno, keď máš, vytočím roller, vyrolujem si vnútornú stranu stehna. A rolling máme za sebou.